Dámy a páni, prichádza človek zo strany, ktorá mnohých tieto voľby celkom sklamala a je pravdepodobné, že v tejto situácii a v tejto strane budete mať teraz ťažko hľadať nejaké svetlé príklady. Napriek tomu jeden by sme mohli na toto pódium pozvať. Odvážil sa prísť medzi nás a nielenže odvážil, ale prichádza Žolt Šimon. Ďakujem pekne. Dámy a páni, úprimne treba povedať, že toto, čo sa deje dnes v tejto krajine, toto sme nechceli. Ja si pamätám ako študent v Brne, keď sme chceli mať krajinu, kde môžeme slobodne cestovať, kde naozaj nebude korupcia, klientelizmus, nebudú ľudia, ktorí stoja nad zákonom. To, že akým ideálom sa hlásime, to sa prejavuje nielen slovami, ale aj činmi. A úprimne treba povedať, že nie stále sú slova spojené s činmi. Lebo keď niekto príde a pomôže Robertovi Ficovi, aby v tejto krajine vládol ďalej, aby sa zametali kauzy, či už Bašternák, tým, že Kaliňák sedí na svojom mieste, lebo ho mlčky udrží. Keď niekto kupuje voličské hlasy a je evidentné, že neboli to Rómovia z osady a polícia konštatuje, že práve oni sú tí, ktorí sú vinní, tak v tejto krajine niečo je chore. A treba povedať, toto sme nechceli. Chcel to niekto z vás? Dámy a páni, dovoľte, aby som sa vám poďakoval. Moji kolegovia sa pýtali, príde sem na Tónovo námestie 100 ľudí, príde 200, ja tu vidím skoro 1000, keď nie viac. Ďakujem vám za to, že ste sem prišli. A teraz dovoľte, aby som sa poďakoval aj svojej materinskej reči, lebo sú to aj takí, ktorí sú maďarskej národnosti. Úprimne treba povedať, v tejto krajine sme si rovní a v jednote je sila. Tisztelt polgárok, engedjék meg, hogy megköszönjem önöknek, hogy eljöttek ide, mivel mi is itt élünk, és azt akarjuk, hogy ebben az országban ne legyen korrupció, klientelizmus, és senki ne vonatkozzon a törvény másképp, mint a többi emberre. Dámy a páni, ešte raz, ďakujem vám veľmi pekne, že ste sem prišli a dúfam, že vydržíme a zmeníme smer tejto krajiny niekde inde, kde bude platiť právo a kde naozaj v nemocniciach budú liečiť a nebude nemocnica ako prostriedok na bohatnutie pre niekoho. Ďakujem pekne. Jednota je sila.